What's up boys and girls. a rozhodol som sa, že v dnešnom videjku vám dám rýchly návod, ako si zlepšiť FPS in-game, pretože strašne veľa ľudí má každú season horšia, horšie FPS a povedzme si pravdu, niekedy už sa tá hra nedá hrať, čiže poďme sa pozrieť na to, čo s tým všetko môžeš urobiť. Hneď prvá vec, čo síce nesúvisí s FPSkami, ale vždycky, keď vyjde nová season, strašne veľa ľudí má problém stiahnuť update. Viem, že x ľudí mi s tým písalo aj teraz. Čo je problém je v tom, že nemáš startnutý Epic ako správcu. To znamená, že uistí sa, že vždycky Epic spúšťaš ako správcu čo by malo byť, spustí ako správce, bude vždy u toho taký štít. Čiže to je prvá vec, ktorá pomáha. Keď si ho nespustíš ako šp, správcu, musíš zobrať, vypnúť to v aplikáciách a tak zapnúť. A malo by ti to ísť úplne krásne. Čiže toto je trik, čo sa týka updateu. Teraz sa poďme vrhnúť na FPS. -ka. Aby si pochopil, ako fungujú FPS, tak tým vyšší FPS máš, čím menšiu má vlastne hra záťaž na tvoj počítač. Logicky. Ďalšia vec, ktorú si potrebuješ uvedomiť, je FPSK, si vždy nastavuj hlavne podľa toho, koľko máš hercov. To znamená, keď máš 144 hercový monitor, viac ako 144 FPS je pre teba zbytočný, pretože viac FPS ani neuvidíš. Keď máš 240 hercák, tak práve tých 240 hercov je krásne pre teba. 240 FPS je krásne pre teba. Keď máš 60 hercák, ľudne si daj 144, lebo je medzi tým aspoň rozdiel. Čiže toto je taký základ, 144 by malo byť najmenej, čiže snáď ti to aspoň vytiahne, v prípade, že nie, daj si kľudne 120. Veľa ľudí využíva Ultimate, pre vás, ktorí streamujete, nikdy si nedávaj Unlimited, pretože by ti lagovalo OBS-ko, čiže to je taká vec skôr pre tú streamerskú časť z vás. Čo sa týka rozdelenia, poďme si vysvetliť, čo, čo znamená. Rozlišenie vždycky 1900, snaž sa mať vždycky hru vo screen. Veľa ľudí si ju dáva do Windows fullscreen alebo Windows, nerob to. Pretože keď je hra vo screen, tvoj procesor sa na ňu zamená a bude priorita. Tým pádom ti to pomôže tie FPS držať, čiže priorita vždycky fullscreen. Ďalšia vec, Brightness nemá žiadny vliv na FPS, kľudne ho nechaj tak ako je. Use Color, color Contrast nič. Colorblind nič, Takže tieto môžeme kľudne prenastaviť. Nikdy si nedávaj auto set pretože je to k ničomu. To znamená, vždycky sa snaží to nastavať sám. Quality preset ti dáva automaticky, nepotrebuješ sa o to zabývať. 3D resolution. 3D resolution je veľmi, veľmi užitočná vec a za chvíľku ti vysvetlím, k čomu to je. View distance, near, pretože tak či tak, čo sa týka generovanie postav, tie sa ti vždycky generujú na rovnakú vzdialenosť. To znamená, nestane sa ti niečo, že v diálke by si nevidel enemáka, či už na Nier, tak na Epic vždycky ich uvidíš. Čiže nie, nie je to žiadne také, že keď nemáš U-distance Epic, tak by si enemáku nevidel. Bolo by to predsa len pay to win. <laughs> Shadows maj vždycky na off, pretože v tieni hľadať enemáku nikdy nie je príjemné, preto Shadows si vždy na off. Anti-aliasing off, pretože to neskutočne berie FPS. Anti-aliasing je vyhľadzovanie. To znamená, aby kruh bol ako kruh a aby to nebolo kockatejšie. Je to vyhľadzovanie. Textúry nemajú veľký vliv na FPS, preto veľa streamerov si ich dáva vyššie, ale medzi tým až taký veľký rozdiel nie je. Či je pre vás, ktorý hantíte FPS, low. Efekty low. S tým, že veľa ľuďom, keď sa to buguje, občas pomôže si to dať na medium. Sa ti ustália farby a budeš aj lepšie vidieť v zóne. Čiže medium je určite cesta. Post-processing, low. Netreba to dať ani vyššie. Vertikálnu a dosť záleží na tom, či tvoj monitor má podporu V-Sync alebo G-Sync. Keď tvoj monitor má podporu vertikálnej, môžeš si to zapnúť, ale ja by som ti to nedoporučoval pretože keď vertikálnu nemáš na monitore, respektive nemáš Vsync monitor je ti to úplne k ničomu Motion Blur je automaticky zapnutý na väčšine počítačoch a nechápem prečo pretože táto funkcia ani len nemá čo robiť v nastavení počítača, respektíve v nastavanii hry Motion Blur je rozmazávanie obrazovky pri rôznych udalostiach. Keď vedľa teba niekto vystrelí raketou, tak sa ti to rozmaže, pri výbuchu sa ti to rozmaže a pri rýchlom hýbaní obrazovky sa ti to bude rozmazávať úplne k ničomu. Show FPS, aby si videl výsledky minimálne zapnutých. Čo sa týka DirectX, tak máš 11 a 12 a strašené ľudí sa ma pýta, čo je lepšie. Pozor, u veľa počítačov veľa funguje na úplne iných driveroch a veľa grafík, má veľa rôznych verzií, preto je veľmi dôležité, aby ty sám si si oskúšal, čo pre teba bude lepšie. Mne napríklad Direct X12 laguje a keď sa hýbem, mám problémy s Direct X12, ale zase kamarátovi to FPS -ka zlepšuje, čiže ako hovorím, je to čisto individuálne a nikto ti na to nedá uh, správnu odpoveď, preto si ty sám vyskúšaj. Niekomu Direct X12 neskutočne pomôže v FPS, niekomu ako mne to zase škodí. Sám si to vyskúšaj a uvidíš. Allo, multi rendering je pre podporu viacerých procesorov, takže úplne super vec. Toto je najlepšie mať zapnuté, pretože tým pádom budeš mať možnosť využívať viacero korov pre hru. Strašne dobrá vec. Use GPU Crash Debug. To je proste, že keď ti, keď ti proste rozumieš, má krešne hra, alebo budeš mať problémy, že ti proste tá hra sa lagne, tak budeš môcť mať, budeš môcť zasielať vývojarom proste, že ti to krešlo, oni potom tie problémy opravia. Ale by the way, žerie to určitú časť počítača a my predsa len hantíme FPS. -ka čiže sa rad na to. Máme dokonca aj možnosť ray tracingu, ale čisto logicky chalani, nope, ani len do toho nechoďte, pretože je to úplne zbytočné. Ray tracing je skvelá vec, keď natáčaš replaye, je to skvelá vec, keď si chceš hru užiť vo full detailoch, uh, na 60 fps. Ray tracing ti nevyťahne viac ako 60 fps. Chystám actually videjko, kde budem vysvetľovať, kde budem vysvetľovať, čo sa týka ray tracingu, rozdiely a tam to krásne uvidíš. Ale v blízkej dobe noob. Nope. Je to strašne náročné na počítač, preto by som ti to nedoporučoval. Jedna strašne dôležitá vec, ktorá je actually v hre a to myslím, že teraz ani nevidím ale možno, že to je actually len in-game a bola to možnosť use uh, high quality texture a z ničoho nič už to tu v nastaveniach nie je, ale keby ste tu mali high quality textúry, tak si to vypnite. Pretože to bola vec, ktorú od nového updateu malo strašne veľa ľudí zapnutých a bugovalo im to. Takže doporučujem to mať najlepšie vypnuté. Ja skúsim ísť do hry, či náhodou tam actually nevidím tú možnosť, ale zatiaľ pochybujem, pretože z ničoho nič zmizla. Takže toto je jedna z vecí, ktorú ktorú by si mal mať vypnutú. Z ničo nič už je to vypnuté, čiže OK, pohoda. <laughs> Aspoň niečo, vieš. Možno, že to bolo len na DirectX 12. Po prípade, že by si fakt mal v možnostiach uh, high quality textúry, tak si ich vypni, pretože to robí neskutočný drop fps -iek. Mne kvôli tomu s mojou 2070 uh, išla hra na, išla hra na nejakých 120-140 fps, čiže maximálne nedoporučujem. Ale táto možnosť táto možnosť je actually asi už vypnutá. Táto tu bola v tej hre, ale z ničoho nič už je vypnutá. Čiže OK, nemusíš sa ňou zabývať. Pravdepodobne na 90% už to fixli. No a teraz sa vrhneme na najdôležitejšiu vec a najväčší FPS boost a to je 3D Resolution. 3D Resolution je maximálne ovlivňuje FPS a to kvôli tomu, že to ovlivňuje celkové textúry Fortniteu. To znamená, ako veľmi chceš, aby sa ti vykresľovali textúry. 100% znamená 100%. 85% je textúry na 80 85%, samozrejme, logicky. Tá hra je nepoznateľná, to znamená, že keď máš textúry na 85% a keď máš textúry na 100%, nie je to až o toľko poznať, ale zároveň FPS -ka ti určite poďakujú. Môj rozdiel je, keď mám actually vypnuté nahrávanie, mám okolo 300 FPS a keď mám 3D resolution na 85%, tak mám nejakých 360, 370, čiže mne to dosť pomáha. Pod 85% by som klesol len v prípade, že máš veľmi veľké problémy s FPS-kami, tak by som išiel až na nejakých tých 65, pretože to ešte tá hra je síce kockatá, kockatá ale je to ešte hrateľné a ide sa tie textúry ešte rozoznávať ale po 65 už by som určite v žiadnom prípade nešiel, pretože tá hra sa ti stane ako z utajenia svetkov. Čiže <laughs> po 60% už je, to, už je to vážny risk, kde už sa ti tie textúry budú prelínať a môžeš mať vážny problém rozoznávať tie skiny. Čiže byť tebou by som pod 65 už nešiel. Čiže toto sú hlavné veci, ktoré ti pomôžu nastaviť FPS a ktoré ti pomôžu vysvetliť, čo tie veci znamenajú. Pre tých z vás, ktorí ste na konzoliach, je mi veľmi ľúto, ale niektoré možnosti vypnúť nebudeš môcť, ako sú si prečo vypnúť nejdu, to neviem. to teraz to tak je. A váš limit FPS je 60. Čiže pre tých z vás, ktorí nadávate, že prečo FPS, prečo nemám návod na konzole, konzole majú fixnuté FPS na 60 a viac to nebude dávať. Čiže tam si myslím, že by to bolo zbytočné. Väčšinou tie FPS sú jednotné. Čiže snad som ti pomohol aspoň trochu. V prípade, že áno, budem strašne rád, keď zanecháš like a odber na toto videjko. Keď ma budeš chcieť podporiť, možno nabehnúť do hry a dať si kód Halien, čím ma maximálne podporíš. Ja dúfam, že som ti urobil dnešným videjkom radosť, tiež aj pomohol a dúfam, že sa uvidíme pri podobne super videjku. Želám ti krásny si dňa.